Vítajte pri ďalšom videjku. A padol tu už aj prvý sneh. Dnes trénujem so sekerou na kratšiu aj dlhšiu vzdialenosť. Tak som si to chcel natočiť. Tak poďme na to. Z najkratšej vzdialenosti mi to v celku už ide. Z tejto väčšej to není až také 100%, ale ukážem vám aj to. Prvú som dal, skúsim aj druhú. A je tam aj tá. Takže poďme sa ako vždy na ňu pozrieť. Trénujem, učím sa s tou sekerou házať, takže není ešte také 100%, ale je tu pekne. Takže vítajte sa pri ďalšom videjku a ja idem trénovať ďalej.